Neuropatolog František Koukolík ve svém článku Pokrytecká moc, uveřejněném v týdeníku Rozhlas, mimo jiné píše. Experimenty dokazují, že mocní lidé jsou přísnější v morálních soudech nad chováním druhých lidí, současně jsou schovývavější v morálních soudech nad chováním vlastním. Mocní lidé více lpí na pravidlech a jsou méně ochotni činit výjimky než lidé, jejichž podíl na moci je menší. Mocní lidé jsou soustředěnější na možnou odměnu plynoucí z jakékoliv jejich akce. Daleko důsledněji tedy sledují vlastní zájem v porovnání s lidmi méně mocnými. Lidé, jimž byla v pokusu propůjčena moc, odsuzovali podvádění, jehož se dopouštěli druzí lidé, sami však podváděli více. Nutno říct, že tyto výsledky nelze aplikovat na všechny lidi paušálně. Nicméně můžeme se sami sebe zeptat, jestli se někdy také nechováme jako mocní ze zmíněné studie. Jak se choval ten, který měl tu největší moc, Ježíš Kristus? Ježíš povedal, moje kráľovstvo nie je z tohoto sveta. Keby bolo moje kráľovstvo z tohoto sveta, moji služobníci by zápasili o to, aby som nebol vydaný Židom. Ale teraz moje kráľovstvo nie je odtiaľto. Vtedy mu povedal Pilát, teda si ty predsa kráľ. Ježíš odpovedal, ty dobre hovoríš, že som ja kráľ. Ja som sa na to narodil a na to som prišiel na svet, aby som vydal pravde svedectvo. Každý, kto je z pravdy, čuje môj hlas. Pilát mu povedal, čo je pravda? A keď to povedal, zase vyšiel za Židmi a povedal im, ja nenachádzam nejakej viny na ňom. Keď som čítal tento príbeh prvýkrát, tak ma zaujala otázka. Prečo sa Kristus rozprával s Pilátom? Keď čítame tento príbeh od začiatku, tak vidíme, že Pilát sa veľmi nezaujímal o Ježiša. Tak prečo potom? Chcel sa snáď Kristus v posledných hodinách svojho života zachrániť? Myslím, že nie. Myslím, že Kristus chcel zachrániť Piláta a pre mňa je to priam šokujúca správa. Chápete, priatelia, on v posledných hodinách svojho života robí evangelizáciu. Jemu leží na srdci osud tohto človeka, ktorý má, ako sa domnieva, jeho život vo svojich rukách. A tak mu Pán Ježiš začína vydávať svedectvo o tých nádherných nebeských pravdách. Pán Ježiš sa s ním rozpráva s trpezlivosťou. S láskou mu odpovedá na jeho otázky a nenecháva sa vtiahnuť do politických debát. Kristus vie, že Pilát zrejme nemal veľa možností počuť o jeho poslaní, o jeho kráľovstve či o jeho osobe. A tak sa mu Pán Ježiš predstavuje ako ten, ktorý má kráľovstvo. Ale to kráľovstvo je zhora. Keby vám toto dnes niekto povedal, ako by ste zareagovali? Možno by ste sa pousmiali, ako sa teraz usmievam ja. Možno by ste ho nazvali bláznom. Ale všímate si, čo robí Pilát? On sa nesmie. Pilát sa Kristovi nevysmieva. Pretože vie, že to, čo vraví Kristus, je pravda. Jeho sa tie srdcia, jeho sa tie slová dotýkajú. A dokonca zvoláva, tak si ty predsa kráľ. Kristus prišiel, aby vydal o pravde svedectvo. A týmto hovorí Pilátovi ďalšie nádherné pravdy. Vraví mu Pilát, ja som prišiel nie na to, aby som robil rozruch na tejto zemi. Ja som prišiel preto, aby som konečne ľuďom povedal, čo je to pravda, aká je tá nebeská pravda. A ako to Kristus robil? Takže svedčil svojim životom. Drahí priatelia, robil to tým najjednoduchším spôsobom. On žil spravodlivým životom a tým vydával svedectvo o nebeských princípoch. Keď Pilát uvidel v Ježišovi tento spravodlivý život, on zrazu nedokázal argumentovať. On zrazu si uvedomil, že on celý ten svoj život žije v intrikách, žije v konšpiráciách, žije v nespravodlivosti a teraz pred ním stojí niekto, kto je dokonalá pravda. A tak na Ježišove slová len zvoláva. Čo je pravda? Je to otázka, ktorá môže byť aj našou otázkou.
A verím tomu, že všetci ste si už raz položili. Pilát ale nečaká na Ježišovu odpoveď. Tam vonku počuje hučiaci dav. A tak sa vyberá von za svojimi pracovnými povinnosťami. A tak starosti tohto sveta, ako si nedávajú rást tomu semienku, ktoré Kristus zasial. A Pilát sa oberá o nádherné požehnanie, ktoré mohol mať, keby tam zostal a čakal na Ježišovu odpoveď. Tak tiež Pilát týmto ukázal, že vlastne je duchovne slepý, pretože tá pravda stojí pred ním. Má ju doslova pod nosom. A myslím, že aj my niekedy sa takto pýtame, kde je Pán Boh? A pritom nevidíme, že stojí vedľa nás po našom boku. Tento príbeh nekončí veľmi pozitívne. Kristus zomiera a Pilát aj napriek tomu, že vyhlasuje, že Kristus je nevinný, ho dáva zbičovať a nakoniec ho posiela na smrť. Ale v tomto príbehu vidíme, že Kristus mal záujem ho zachrániť. Túžime aj my takto zachrániť mocných tohto sveta tým, že im ukážeme princípy nebeského kráľovstva v našich vlastných životoch? Kto by nechtel mít moc? Moc rozhodovat, měnit, zlepšovat, budovat nebo bořit. Zeptejme se však sami sebe upřímně, kolik z nás by dokázalo nést plnou odpovědnost za následky našich mocných rozhodnutí.